Takže hello, toto je náš prvý summer vlog. Studio MC Gaming, je tu Lubo. Jaké MC Gaming? Skating forever. Skating a bike, dostal som defekt. Ale však nevadí. Aby ste vedeli, ja som vlog 128, ak nás sledujete. Toto je Marcel. Hej, chlapci. Tvár sa. Potom povedzte, keď pôjde auto. No, dobre. Toto je zase Matúš Urban. On je trošku zabrzdený, ale on je Marcel. Sme v Trnave v garážach na družbe. Je tu zakázané byť, ale aj tak sme tu. Ja som sa došiel povoziť na tom bicykli, ale nešlo to. Čo vám poviem? A daj mi skateboard. Počkaj, urobím vlog. Skateujem. Daj mi voľný skateboard, iba sa chcem povoziť trochu. Počkaj. No, potom sa Marcel. Potom sa povozíme. A ide auto. Ide auto. Ide auto. Stopnem to. Dobre? Auto už prešlo. Tam je. Nenadával, takže dobre. A ideme sa povoziť na skateboarde. Bereme si skateboard. Ty to natáčaj. Tak to natáčaj. Je to skateboard a ja som Marcel, OK? Ideme. Zabrzdil. Dobrý je, chlapec. Pozor, toto je náš sponsor Jard najlepšie dosky. To je Swaggy, to je Lubov skateboard. A tak. Ďakujem za Marcelko, no. Pozerajte na neho, netrikár. To sa nepodarilo. Nepodarilo. Poď ešte raz. Je to tam tuším na hovno vidieť, je tam svetlo. Ale nevadí. Je to proste, je to šéf, on to dokáže, on je pán, on to vie. A tak asi bude odteraz vydávať častejšie vlogy, konečne som si na to našiel čas. Začneme asi točiť videá z rôznych hier, 24. mám dostať notebook, lebo môj trápny počítač mi to nezvláda, alebo teda kúpim si, jak sa to volá? Jak sa to volá? Air Media, Live Gamer Portable, lebo seká mi to, mám 60 fps a keď zapnem natáčať, tak mám 25. Čo vám poviem? Tak jaký som pešak? Vyzerám hrozné, že? To nevadí. Dobre, ja sa s vami za prednešok lúčim. Pozdrav. Ahoj. Serus. Pozdrav, Serus. Lubo, má sluchatka, drbo. Pozdrav. Seva. A ja vás vítam a čau, bla bla bla.